No takže čus ľudia, vítam vás vo mojom 7. tutoriále. V tom 7. tutoriále by som vám chcel ukázať, ako si postaviť poschodovú posteľ, ladničku a kôš. No takže ladnička sa robí jednoducho, takže dáme tak, potom si vezmeme podávač, dáme tak, vezmeme si ironové dvere, dáme tak, vezmeme si tlačítko, dáme tu. Ja viem, otvoríme to, dáme tam nejaké jedlo, dáme tam mrkvu a tak to funguje. Dobre. No takže teraz ideme na tú poschodovú posteľ. Takže tak, dáme si tu 2 bloky ironu, na to dáme na to dáme tú posteľ, potom tu dáme ďalšiu posteľ, postavíme sa tu dáme dvere, tak, a poschodovú posteľ. No a teraz vám ukážem ten kôš. Takže kôš je tu stadiaľ na jednou knižku. Počkajte. No a kôž je tu taký jednoduchejší, lebo na kôž iba zburdáte tak. Pardon, ten fail. Tak a tu si dáme tiež a tu si pustíme. Takže dáme viac. No a na to si dáme ešte harací dvere. Dáme si na to. Otvoríme a vidíte, že to funguje. No takže uvidíme sa v 8. tutoriále, no takže dovtedy sa majte, no takže čus.